Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Menstacku. V dnešnej lekcii sa budeme venovať skladaniu komponentov. Vytvoríme si jeden hlavný komponent menom plochozem. V ňom bude vložený komponent menom citaty. A v komponente citaty budú vložené ďalšie komponenty menom citat. Otvoríme si teda náš editor Visual Studio Code. A najskôr sa ešte vrátim k minulej lekcii. Tu som si nevšimol, že mám chybu. Vráte vetu je metóda. Jedna som tu dal bodkočiarku a jedna som tu nedal na konci tie okrúhle zátvorky. A napriek tomu to funguje. Ako je to možné? Keď si pozriem app.js, tak vidím, že tu je to správne. Je tu metóda vráť vetu zavolaná. Jednoducho ten transpiler je taký inteligentný, že aj napriek tejto chybe to dokázal transpilovať. Môžeme si pozrieť integrovanú konzolu, integrovaný terminál a spustíme to sledovanie. A vidíme, že nám tu v termináli píše chybu. Tak opravíme to. Dáme pred tú bodkočiarku a zavoláme metódu. Vidíme, že hneď sa zmenila aj farba. Uložíme. Pozrieme si terminál. Vidíme, že teraz je to bez chyby. Vrátime sa teda k téme dnešnej lekcie. A tou témou je vytvorenie štruktúry tých komponentov. Že bude jeden komponent vložený do druhého. Tak zmažeme všetko. Celú triedu. Aj s týmto. Z tohoto môžeme urobiť konštantu. A ideme vytvárať tie triedy od spodu. Tak najskôr si vytvoríme triedu citát. Táto trieda rozširuje triedu Reactu, triedu komponent musí mať metódu render a tá metóda nám vráti prvok li, pretože tie citáty budeme dávať do zoznamu. Zatiaľ nedáme žiadne štýly. A ten prvok li bude obsahovať ten náš citát. A ten citát bude slon musí z času na čas ohnúť nohu. Obísť slnko. Ideme vytvárať ďalšiu triedu. Tento raz to bude trieda citáty. Táto trieda detí z triedy React Component. Metóda render a táto metóda nám vráti zoznam. Môžeme dať aj usporiadaný zoznam. Prvkami tohto zoznamu budú citáty. Môžeme dať viacej citátov. Dajme tomu 3. Citát, citát, citát.
No a teraz si ešte vytvoríme ten hlavný komponent, ktorý to bude všetko zastrešovať. Ten nazveme plochozem. Tiež aj tu je metóda render, ktorá nám vráti div. Tam bude nadpis A1. Nadpis bude citáty z plochozeme. A potom tam vložíme komponent citáty. Základná štruktúra by mala byť, ešte dáme renderovať ten základný komponent plochozem. Uložíme, pridáme si ďalšiu záložku, ďalší terminál a tu spustíme server. Môžeme si pozrieť, či je všetko v poriadku aj pri transpilácii. Vyzerá, že áno. A máme tu citáty z plochozeme. Vidíme, že ten komponent citát je statický, stále sa opakuje ten istý citát. Tento problém vyriešime až v ďalšej lekcii. V dnešnej lekcii ešte pridáme štýly. Takže pridáme class name. Container Jumbotron a zarovnanie textu do stredu. Pozrieme si tie zmeny. Dobre, teraz ešte pridáme štýl pre citáty a citát class name. Group list a pre citát pridáme class name group list item. Uložíme. Nič sa nestalo. V termináli nevidím žiadnu chybu. To znamená, musel som dať zlé názvy. Prehodil som poradie tých slov. A tu bude list group. Item. Takže list group a list group item uložíme. Teraz už je to v poriadku. A ešte môžeme dať zelenú farbu. Ku komponentu citát pridáme ďalšiu triedu. List group item a úspech. Uložíme, obnovíme. Už sa dá na to pozerať. Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili komponenty, ktoré sú navzájom vložené jeden do druhého. Hlavný komponent
Tento celý komponent je plochozem. V ňom sa nachádza komponent citaty a v tom komponente citaty sú tri komponenty citát. Zatiaľ je text v každom citáte rovnaký. Je to statický komponent, dynamické komponenty si utvoríme v ďalšej lekcii.